meno ma Susana Karina. Hráči sú Fek Malkova, Vanda Žralo. Šestke, Tomišová, Patricia, Dalky. Siedma tráva, Vajčíková, Jana Neku. Hráči sú 8, Velova, Natália, Karina. Ďalšia rozpalba. Dráha číslo 1, Hednárová Rebeka Žralo. Dráha číslo 2, Almasilová Natália Karicu. Tretia dráva, Havanová Dominika Kareta. Štvrtej dráva, Kupalová Rester Kalitu. Dráha číslo 5, Korminiová Klaudia Kareta. Kupere, tak. Šiesta dráva, Riečanová Katarína Karicu. Dráha číslo 7, Čilová Lena Kareta.